Milí bratia a sestry, dnešné slovo malo teda rozprávať, alebo malo záznieť na tému Svätá omša ako modlitba. A keď som teda uvažoval, že čím začať, tak prvá myšlienka bola otázka, že čo je teda modlitba ako taká? Čo to je modlitba? Vieme, že Božie slovo hovorí a tá podstata modlitby je kráčať s Ježišom, byť s Ježišom, byť pri ňom, byť s ním. To je podstata každej modlitby. Vidíme to aj, keď Ježiš povolával svojich apoštolov v Evanjeliu podľa Marka, tak hovorí evanjelista dve také podstatné veci povolania, základné. Povolal tých, ktorých sám chcel, čiže chcel, túžil po človeku. A druhý dôvod, aby boli s ním. Aby boli pri ňom. Aby s ním tvorili spoločenstvo. Nepíše sa tam, že ich povolal, aby kázali, uzdravovali, stavali fary, ale aby boli s Ježišom. Ten prvý dôvod bol byť s ním. Je byť s ním. A to je podstata modlitby. Tá túžba Ježiša byť s človekom. To je obrovská milosť. Taký text v Božom slove v Evanjeliu podľa Lukáša, kde sa píše, ako Pán Ježiš veľmi často išiel do ústrania sa modliť. Je tam taký text, kde sa píše, že Ježiš celú noc strávil v modlitbe so svojím otcom. Nedávno som nad tým tak uvažoval a vystala mi taká otázka, ktorú vám chcem položiť, že čo vás vyvolávajú tieto slova, keď počujete, že celú noc strávil v modlitbe so svojím otcom, v modlitbe s Bohom. Aké máte pri tom pocity? Keby ste si teraz mali tak predstaviť, že vy máte teraz celú noc stráviť v modlitbe. Sú to príjemné pocity, alebo také, dám to? Pre Ježiša to nebola ťažkosť. Evanjelisti píšu, ako Pán Ježiš vyhľadával uprostred tej svojej činnosti každú možnú chvíľu preto, aby mohol byť so svojím otcom. Tie momenty modlitby, tie chvíle modlitby boli pre Ježiša tým najkrajším momentom celého dňa. On sa tešil na to, že môže byť s Bohom. A tam sa potom neskôr píše, že keď toto apoštoli videli, ako sa Ježiš modlí, tak zrazu si uvedomili to, čo ja si uvedomujem každý deň, že sa nevie modliť. Videli Ježiša, ako je so svojím otcom, ako sa modlí so svojím otcom, ako je s ním a zrazu zatúžili, a ja to chcem. A ja potom túžim. A ja chcem sa takto modliť. A ja chcem zažívať toto spoločenstvo. Lásky. Života. Keď toto videli. A Ježiš čo povedal? Viete čo, chlapi, pre vás to nie je. Ale som rád, že sa vám to páči. To povedal? Nie. Voviedol ich do tejto modlitby. Naučil ich tú modlitbu. Naučil ich to krásne zvolanie Otče. Že kľúčom každej modlitby vedomie, že Boh je môj milovaný Otec. A takto vnímame, že modlitba je stretnutie s niekým, koho milujem. S niekým, po kom túžim. My teraz prichádzame k tajomstvu svätej omše. Čo je teda svätá omša? Svätá omša je jedinečnou modlitbou. Každá modlitba je teda stretnutie s Otcom, s Bohom, byť pri ňom. Ale tajomstvo svätej omše je ešte niečo viac. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, že prečo Pán Ježiš prvú svätú omšu so svojimi apoštolmi slávil až pri poslednej večeri? Prečo nie napríklad po roku? Už sa trošku oťukali, už vedeli čo ako. Tak už ich mohol im ukázať toto tajomstvo. Ale bolo to až pri poslednej večeri. Môžeme povedať, že také posledné, to, čo Ježiš so svojimi učeníkmi urobil predtým, ako prišlo jeho umúčenie, úplne to posledné, bolo slávenie tej Eucharistie, prvá svätá omša. Pretože túžil byť s nimi. Oni sa dovtedy dotýkali, cítili, videli, počuli a vedel, že odchádza.
a povýšil tú blízkosť, to byť s nami do takej roviny, ktorú nezažijeme pri žiadnej modlitbe. Nech je akokoľvek pekná, silná, nech čokoľvek cítime. Pretože pri svätej omši sa zjednocujeme s Ježišom. Už s ním len nie sme. S Ježišom sa stávame jedno. Pri Emauských učeníkov si všimnite po zmrtvých staní, keď kráča Ježiš s nimi, tak sa tam píše, že im horí srdce, oni sú nadšení, je to super. Vysvetľujem písmo, je pri nich, oni sa cítia naplnení radosní, ale nepoznajú ho. A v momente, keď láme s nimi chlieb, čo vo Svetom písme znamená svätú omšu, Eucharistiu, biblický jazyk, lámať chlieb znamená Eucharistia, to sa potom píše v skutkoch, v tom momente oni spoznali, že toto je Ježiš. Dovtedy im horelo srdce, cítili sa dobre, ale až pri svätej omši zrazu uvideli, spoznali, zistili, toto je on. Je tu. Je tu s nami. A potom ešte tej noci, unavení, ale išli naspäť do Jeruzalema. A tak Pán Ježiš v tom tajomstve svätej omše odovzdal seba a povýšil do takej roviny, že ja sa vďaka svätej omši zjednocujem s Kristom. Evanjelista hovorí, že spoznali Ježiša. My vieme, že v Svetom písme slovo poznať je veľmi intimné. Niekoho poznať. Sveté písmo, keď sa krásnym, pekným spôsobom vyjadriť, že muž a žena sa spájajú intímne v manželstve, tak povie slovo poznať. Adam poznal Evu a ona počala svojho syna. Poznať. Teraz toto Ježiš dáva, túto silu Eucharistii, svätej omše. Svätý Pavol, keď hovorí o Eucharistii, o tom, čo Pán Ježiš robil pri poslednej večeri, vzal telo a vzal chlieb a víno, tak hovorí to v kontexte manželov. Tam sa píše, muž patrí žene a žena patrí mužovi. Sú jeden pre druhého. A potom začne hovoriť o Eucharistii. Človeku sa zdá, že to až nepasuje k sebe. Ale svätý Pavol vedel, čo hovorí. Tým chcel vyjaviť, že Eucharistia, svätá omša, je tým jedinečná, výnimočná, že v nej sa Ježiš úplne dáva každému z nás, že sa s nami chce zjednotiť, že už nechce, aby sme na ňo len pozerali, o ňom počuli. Dokonca apoštoli, ktorí ho mohli vidieť na vlastné oči, tak až po zmrtvých staní, až potom, keď začali sláviť sa Eucharistiu, ho mohli príjmať do svojho srdca, sa s ním mohli zjednocovať. A preto Ježiš povie na inom mieste, je pre vás lepšie, ak odídem. Lebo dovtedy, hoci ho videli, dotýkali sa ho, nedokázali sa s ním tak zjednotiť, ako sa my dokážeme teraz tu na zemi, vďaka Eucharistii. Ježiš tak túžil byť človekom, že vymyslel niečo tak zázračné, Eucharistiu, aby každý človek, keď ho príjma v Eucharistii, sa s ním zjednotil. Jeden taliansky profesor liturgiky hovorí, že svätá omša je snubný prsteň ženicha Ježiša, ktorý dáva svojej neveste cirkvi. Svätá omša je snubný prsteň. A ešte dodáva, je to snubný prsteň, ktorý obsahuje ten najkrajší diamant. A tým je Eucharistia. Svätá omša je snubný prsteň. To, čo Ježiš jednoducho zanechal nám vo svätej omši, je to, že si nás chce zasnúbiť, sa chce s nami zjednotiť, byť s nami jedno. To je nesmierne privilégium. To je nádherná vec, ktorú tu môžeme mať a zažívať. Každý jeden deň máme túto milosť prísť k Ježišovi blízko a navlieť si tento snubný prsteň do najkrajšieho ženicha, aký je. Ježiš sám. Kde si som čítal, že v Brazílii je jedna z najväčších elektrických, alebo teda vodných elektrární, ktorá vyrába elektrickú energiu. Jedna z najväčších na rozhraní viacerých štátov, zásoby elektrickou energiou niekoľko miest miliónových, obrovská. A zároveň som čítal, že tí robotníci, ktorí pracujú na tej elektrárni, bývajú v takých malých maringotkách
a tam si svietia sviečkami. A som si uvedomil, že sú takto blízko obrovského zdroja, ale oni vo svojich domčekoch, maringotkách svietia sviečku. A niekedy sa to aj nám môže stať. Sme blízko toho najväčšieho zdroja lásky. Sme blízko odpovede na náš život, na naše ťažkosti, problémy, na našu samotu, na naše zranenia, na to, s čím si nevieme rady. Čokoľvek ťažké vo svojom živote prežívaš, tu je odpoveď na to. Ježiš, živý Ježiš v Eucharistii, ktorého keď prijímam do svojho srdca, tak vstupuje do každej oblasti môjho života. Ježiš to takto vymyslel, Ježiš to takto chcel. Lebo čo je Eucharistia? Čo je svätá omša? Ja sa vám to pokúsim veľmi krátko gestami, ktoré kňaz robí, ukázať. Potom, ako spievame Sanctus, svätý, čo je nás spev všetkých svätých, anielov, archanielov, dokonca v skutočnosti nie my spievame Sanctus. My sa len pripájame k spevu anielov a svätých. Tak krátko po tom speve začína tzv. Eucharistická modlitba, ktorá je vrcholom svätej omše. A všimnite si, aké gestá robí, aké symboly robí kňaz, aby pomohol pochopiť nám všetkým, čo sa ide diať. Tak prvé gesto, ktoré kňaz urobí, je, že z kalícha sníme, ste si všimli takú prikryvku. A to je symbol toho, ako Ježiša na Galvárii vyzliekli zo šiat. Obnažili. Potom kňaz urobí gesto, keď takto rukami nad chlebom a vínom ich takto prikrie. V Božom slove je to gesto vzývania Božieho ducha. V tej chvíli kňaz sa obrácia k Božiemu duchu, k Duchu Svätému, aby zostúpil. To sú malé turice, môžeme nazvať. V tej chvíli prichádza Duch Svätý, skrze ktorého sa deje ten najväčší zázrak, akého môžeme byť účastní. V tej chvíli Duch Svätý prichádza cez toho kňaza, ktorý sa v tom momente stáva Kristom. A všetko, čo bude od tejto chvíle hovoriť, robiť, robí Kristus. Pretože Duch Svätý je ten. V moci Ducha Svätého sa stáva to, že Ježiš je tu prítomný. A tak kňaz robí toto gesto na znak toho, že prichádza Boží duch. Sa veľakrát možno modlíme za vyliatie Ducha Svätého. Modlíme sa za príchod Ducha Svätého. Duch Svätý prichádza aj vtedy, ale najvýnimočnejším spôsobom práve v tomto momente. Teda kňaz urobí takýto znak a potom, keď je tá prvá eucharistická modlitba, všimnite si, začne robiť presne tie gesta ten kňaz, aké robí Ježiš. Pozdvihne oči k nebu. To robí Ježiš. On vždy pozdvihne oči k nebu. K svojmu Otcovi. Pozdvihne oči k nebu. Vezme do ruky chlieb a víno. Dokonca sa tam píše, si všimnite, vezme tento preslávny kalich. Už sme v prítomnosti. To, čo bolo v minulosti, sa zrazu v jednom momente mocou Božieho ducha stáva prítomnosťou. V tej chvíli my sa nachádzame na Golgote. A to už nie je symbol. V tom momente sa to všetko mení a on teraz vezme tento preslávny kalich. A začne hovoriť slova Ježiša Krista. Toto je moje telo. Nehovorí kňaz, že toto je jeho telo, ale moje telo. V tej chvíli mocou Božieho ducha kňaz vyslovuje Ježišove slova, ktorý Ježiš sám hovorí. A potom pozdvihuje chlieba a víno a vtedy sa nachádzame všetci na Golgote. Skutočne. Nie je to ako keby. Nie je to, že obraz, symbol. Toto je ten najväčší zázrak, ktorý sa deje vo svätej omši, kedy mocou Božieho ducha my vtedy stojíme pod krížom. A toto vám nedá žiadna modlitba. Len svätá omša. My tam vtedy stojíme. My vtedy môžeme hľadieť na Ježiša na kríži. Všimnite si, že je aj oddelené, že máme chlieb a víno sú oddelené, nie sú zmiešané na znak toho, že keď sa krv oddelí od tela, tak nastáva smrť. Že sme pod krížom, hľadíme na Ježiša, ktorý umiera za mňa.
Ja si pamätám, že keď som ešte ako bohoslove čítal denníček svätej Faustíny, tak Ježiš tam hovorí takú vetu. Keď som bol na Kalvárii, na kríži, tak som na teba pozeral. Ja si pamätám, že ak som tak vnútri pocítil takú závisť. Pán Ježišu, a na mňa? Na Faustínu si pozeral. A potom, keď som zrazu spoznal toto tajomstvo, čo sa deje pri svätej omši, keď kňaz pozdvihuje chlieb a víno, tak som si uvedomil, že Ježiš pozerá aj na mňa. Pozerá na teba, na teba, na teba. Ježiš skutočne na kríži, keď visel, v tej chvíli, kedy tam počujeme tie slova hľa tvoja matka, hľa tvoj syn, žij s ním, ešte dnes bude so mnou v raji. Keď Ježiš hovorí tieto slova, tak pomedzi to pozerá na teba. A to nie je ako keby. To je skutočne. Reálne. My o malú chvíľu, keď to začne, budeme na Kalvárii. Keby sme mali ten dar, proste to reálne vidieť, že zrazu uvidíme, že zmizne chrám, všetko a my tam budeme na tej Kalvárii stať. Kňaz predtým ešte som trošku pozabudol, keď vezme chlieb, tak on urobí takéto gesto, on sa opriel o ten oltár, tak ako Ježiš sa položil na kríž. Na znak toho ten kňaz sa hodí na ten oltár, ako Kristus sa hodil na kríž. To všetko má pomôcť nám všetkým pochopiť, tu teraz Ježiš je na kríži a pozerá na mňa. A prečo je to aj vrcholom modlitby, všetkých modlitieb? Keď je zdvihnuté Ježišovo telo, tak vtedy pozerajte na Ježiša. A nemodlite sa, pretože vtedy sa Ježiš modlí za vás. Je to moment, kedy ja sa nemusím modliť. Mám na neho hľadieť. Mám vidieť, že toto ty si môj Pán a Boh, ako hovorí svätý Tomáš. Pán môj a Boh môj. Mám zvolať toto najkrajšie zvolanie, aké máme v písme. A nechať sa Ježišom milovať. Nechcem ti povedať, že sa nemajú modliť. Ale toto je moment, kedy je privilegovaný čas, kedy sa Ježiš modlí za každého z nás. On sám vtedy sa modlí za teba. Nechaj, aby Ježiš sa za teba vtedy modlil. Nechaj všetko tak. Pozeraj na Ježiša a dovoľ mu, aby sa za teba modlil. On sa vtedy modlí za teba. Ty len na neho pozeraj, nepozeraj všade možne, pozeraj na neho. A povedz mu, Pán môj a Boh môj. Vtedy Ježiš, ako hovorí, ja až budem vyzdvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. A na inom mieste svätý apoštol Ján vo svojom liste píše, máme u Otca zástancu, môžeme povedať modlitebníka, to je to slovo, zástanca, Ježiša Krista spravodlivého. Nikdy sme si to možno tak neuvedomali, že Ježiš sa modlí za mňa. Pri poslednej večeri počúvame, ako Ježiš hovorí svätému Petrovi, a ja som prosil za teba, ja som sa modlil za teba. A teraz to Ježiš robí pri každej svätej omši nad každým jedným z nás. A potom nasleduje tá svätá omša. Prichádza taký moment, kedy kňaz zdvíha kalich, aj hostiu misku, do veľmi vysokej výšky. Si všimnite, že kňaz 3-krát zdvíha. Prvýkrát, keď je obetovanie, keď sú obetné dary, tak len tak mierne, tesne nad oltárom. Vtedy to ešte chlieb a víno. Pozemské dary, takže sú blízko pri zemi. To je jediné, čo máme Bohu obetovať. V tom druhé zdvihnutie je práve to premenenie, kedy Ježiš na kríži, kedy umiera za mňa, kedy na ňom mám hľadieť, kedy sa za mňa modlí. A potom je tretie zdvihnutie, to najvyššie. To je, keď je skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Skrze Neho, s ním a v ňom. On je Pán sveta. Vtedy je Ježiš, Spasiteľ a Vykupiteľ, vyvýšený nad celým spoločenstvom, nad celou zemou, nad môjim životom. Keď to kňaz robí, a my všetci máme zvolať amen. To je to najväčšie amen nášho života. Preto veľakrát, keď sú veľké slávnosti, tak to amen je aj to najkrajšie. Niekoľkokrát zopakované. Lebo to je to hlavné amen, ktoré ja poviem. Áno, Ježišu, ty si môj Pán. Áno, Ježišu, si môj Spasiteľ. Môj Spasiteľ. Môj život. Vtedy to mám prehlásiť. Ježišu, chcem, aby ty si takto vládol nado mnou. Aby si bol môjim Pánom. Ja to príjmam do svojho života. A potom nasleduje modlitba Otče náš. Tá modlitba, ktorú Ježiš naložil apoštolov. Tá modlitba, po ktorej apoštoli túžili.
Modlitba, s ktorou sa Pán Ježiš podelil s nami. Otvoril svoje srdce. Toto je moja modlitba. Takto sa ja modlím. Vtedy kňaz, keď sa modlí, tak má pozerať na Eucharistiu, ktorú má v miske. Na Ježiša. Pretože Pán Ježiš na jednom mieste hovorí, kto mňa vidí, vidí Otca. Keď sa to nedá všetkým ľuďom, tak aspoň kňaz, zastupím všetkých ľudí, celý Otče náš má pozerať na Eucharistiu. Lebo keď pozerá na Eucharistiu, vidí Otca. Ježiša vidí Otca. Otče náš. A na záver celej tej časti potom kňaz zoberie počas baránok Boží hostiu do svojich rúk, pozdvihne nad kalichom a rozlomí ju. Hostia, ktorá má tvar skály, ktorou bol zapečatený hrob Pána Ježiša, v tom momente ju pukne, otvorí, roztvorí, rozlomí. A malú čiastočku si všimnite, kňaz pustí do krvi, do kalicha. Čo sa stáva, keď sa telo spojí s krvou? Keď sa telo s krvou oddelí, nastáva smrť. Keď sa to spojí, nastáva skriesenie. To je moment, symbolický moment, kedy Ježiš stáva z mŕtvych. A preto my potom, keď ideme na sväté prijímanie, prijímame živého Krista. Umúčeného, pochovaného, ale vzkrieseného. Živý Kristus, celý Kristus. A takto vidíme celý ten proces tejto svätej omše. Je to modlitba, ktorá nie je len o tom, že kráčam s Ježišom, ale modlitba, ktorá ma zjednocuje s Ježišom. Stávam sa ním jedno. Ježiš poznáva mňa, a ja poznávam jeho. Tak na záver mám ešte taký príbeh, ktorý možno poznáte, ale mne sa veľmi páči. Som hovoril asi 30 krát, poviem aj 31. Zomrie katolícky kňaz, profesor, príde pred nebeskú bránu a tam je vrátnik na vrátnici pri nebeskej bráne, ktorý teda hovorí, že čo teda chcete? A on že, no tak chcem ísť do neba, veď to je nebeská brána, dobre? Ale každý, kto chce ísť do neba, musí odpovedať na jednu najdôležitejšiu otázku. Poznáš Ježiša? A ten profesor teológie hovorí, jasné, že poznám Ježiša, veď mám vyštudovanú teológiu, mám doktorát z Ríma, učil som seminári o Ježišovi, písal som knihu o Ježišovi, jasné, že ho poznám, čo si to dovolujete sa ma také niečo pýtať? Ten vrátnik, dobre, nech sa páči, poďte do neba. Príde pre nebeskú bránu, misionár. A opäť počuje túto otázku. Poznáš Ježiša? A misionár, jasné, že poznám Ježiša, veď som bol na misiách, celý život som obetoval, ohlasoval som Ježiša, ľudí, národy som privádzal k Ježišovi, jasné, že ho poznám, ako sa môžete ma niečo také pýtať? Jasné, dobre, poďte, nech sa páči. A potom príde pani, babka z Ružomberka, ktorá možno ani neodišla z tohto mesta celý svoj život. Dni a noci, môžeme povedať, strávila v tomto chráme. A opäť počuje, poznáš Ježiša? A ona na to, ach, Pane, kto by teba nepoznal? Ježiš pri bráne. Kto ho skutočne pozná? Eucharistia je tá, ktorá mi pomáha poznať Krista. Emauskí učeníci poznali Krista pri lámaní chleba. A my ho nijak inak nespoznáme, len v Eucharistii. Ježiš to tak chce. Ježiš hovorí, túžil som jesť s vami tohto baránka. Túžil som. Nech toto je posledné slovo, ktoré zaznie. Ježiš je prvý, ktorý túži po mne. Amen.